Poďme rovno k veci, keďže čas je drahý. Daný webinár si aj nahrávame ako stále, čiže potom si to môže ktokoľvek pozrieť aj zo záznamu. Takže, dnes sa budeme celý čas baviť o projekte Skyway, voľne preložené nebeské cesty, nebeské dráhy. Je to inovatívna doprava a ja osobne sa tomuto projektu venujem už vyše 3 roky. Moje meno je Jozef Ileš a tento projekt ma od prvého momentu zaujal, by som povedal, že až veľmi. A stále viac a viac ma to zaujíma, študujem to, načítal som si o tom veľa článkov, pozrel veľa videí, takisto popozeral rôzne materiály, brožúrky a tak ďalej. Ja som veľmi rád, že v dnešnej dobe už o tejto inovatívnej technológii je dostatok materiálov. Pred tými 3 rokmi toho toľko nebolo, takže vtedy sme začínali s nejakými prvými začiatočnými počítačovými animáciami a ten projekt sa neskutočne vyvinul práve za tie posledné 3 roky, kedy som už aj ja toho súčasťou. Čo sa týka toho, celkom v krátkosti najprv sa pozrieme na aktuálnu situáciu v doprave, potom prečo vlastne ten Skyway už je tu viac než potrebný, povedal by som, že až nutný, lebo ponúka nám riešenia na väčšinu dopravných problémov. No a pozrieme sa na všetky výhody postupne tejto technológie Skyway, taktiež aká je aktuálne situácia, čo všetko sa rieši alebo bude riešiť v blízkej dobe. No a celkom na záver sa pozrieme aj, aká príležitosť sa tu ľuďom ponúka, pretože takýto projekt tu ešte nikdy nebol a je tu veľmi zaujímavá príležitosť s tým spojená. Takže to najlepšie na záver, ako sa hovorí, ale poďme pekne po poriadku. Najprv úplne v krátkosti aktuálnu dopravnú situáciu. Nemusím ani veľa k tomu hovoriť, pretože žijeme na Slovensku a každý to vníma, či už z médií, alebo aj ako účastník tej dopravnej premávky. Stále máme viac aut na cestách, máme bežne už aj dopravné zápchy, nielen vo veľkých mestách, ale aj v menších, hlavne keď je špička. Meškajú nám vlaky, celosvetovo dá sa povedať, že meškajú bežne aj lietadla. My zase nemáme až tak veľa letisk, takže letecká doprava nie je nejako často využívaná na Slovensku, by som povedal, ale aj ja dosť často lietam a stáva sa to celkom bežne, že tie lety meškajú. Čo sa týka, keď sme pri automobilovej doprave, tak je problém stále väčší aj s parkovaním a v podstate tie problémy sa z roka na rok zhoršujú alebo vyostrujú. Veľa ľudí, hlavne z okolia Bratislavy, si ani nevie predstaviť, čo bude o Bratislave, ak sa nič nezmení a pôjde to takým rýchlým tempom ďalej všetko aj v tej doprave, tak čo bude o 5, o 10 rokov, tak práve Skyway ponúka riešenie a to je tá druhá úroveň nad zemou, ako to môžete vidieť aj na tomto obrázku, pretože to je v podstate jediný nezastavený priestor, keďže všetka doprava, alebo takmer všetka okrem leteckej sa sústredí na zemi, tak tento priestor na tej druhej úrovni v rôznej výške, trebárs od tých 5 metrov až do nejakých 100 metrov, tak je voľný. Používame celosvetovo minimum nejakých nadzemných dráh, čiže takéto trate vieme postaviť takmer všade. To je presne prečo ten Skyway prichádza v ten najvhodnejší čas a stále je väčší a väčší záujem. Z viacerých dôvodov. Jednak to, že tie problémy tu sú stále väčšie a väčšie v tej doprave. Ďalšia vec je, že
prináša veľa výhod oproti súčasným dopravným systémom, dá sa postaviť takmer všade a je to veľmi ekologický projekt, čiže aj z pohľadu toho, že nebude znečisťovať životné prostredie, tak stúpa povedomie a stúpa záujem o túto technológiu. Myslím, že na úvod toľko úplne stačí, poďme sa pozrieť, kto to celé vymyslel. Kto vlastne spustil tento projekt, je to pán Anatolij Eduardovič Junický. Už aj ja osobne som sa s ním stretol dokonca 4 krát, čiže je to človek z mesa a kosti. Bude potom ešte jedna fotka, kde som s ním osobne. Je to veľmi významný človek, hlavne ako vedec. Taktiež je zároveň podnikateľom, vynálezcom a hlavným konštruktérom strunovej technológie, na čom je vlastne celý ten dopravný systém Skyway postavený. Je držiteľom viacerých vynálezov, vyše 100 vynálezov a už 83 patentov má zaregistrovaných po celom svete. Čiže fakt hlavička vo svojom obore. A čo je úplne najdôležitejšie pri jeho osobe spomenúť je to, že on túto skvelú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. To je fakt veľmi dlhý čas, 40 rokov a určite by sa tomu nevenoval, keby v tom nevidel obrovský potenciál, ktorý tu určite je. A vlastne celé je to postavené na tom, že tá doprava sa postupne presadí po celom svete a do budúcna má veľkú šancu sa stať nosnou dopravou, pretože rieši až 5 rôznych typov dopravy, o tom si o chvíľu tiež povieme viac. K tomu, keď vás bude zaujímať viac o pánovi Junickom, tak odporúčam jeho osobnú stránku junicky.com, čo som vám teraz dal dole do chatu. Tam si nájdete aj úplne jeho začiatky, aj aktuálne informácie. Daná stránka je pravidelne aktualizovaná, takže vždy je tam čo zaujímavé si prečítať. Dobre, toľko k nemu stačí, pretože len o ňom by som vedel dlho rozprávať, ale základom dnešnej prezentácie je poukázať na základné informácie. A ak to niekoho bude zaujímať hlbšie, tak tie informácie si vie postupne dohľadať, či už na internete, alebo ich môže získať od ľudí, ktorí ho sem pozvali a podobne. Trošku načrtníme aj tú technologickú stránku projektu, ale tiež sa tomu nebudeme venovať, lebo tiež by to bolo na dlhšie a tie technické veci sú tiež rozobraté v rôznych brožúrkach. Napríklad, koho by to zaujímalo, tak tiež pridám jeden super materiál, má to dokonca až 84 strán, takže tam je celá tá technologická stránka rozobratá úplne dopodrobná. Ale aspoň v kocke, tak strunová technológia, pretože vo vnútri sú predpäté struny, sú to v podstate oceľové lana a tým, že sú napnuté, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie struny sú zaliaté v betóne a ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. Čo to znamená úplne jednoducho? Že tento dopravný systém bude použiteľný takmer všade a za každého počasia, či v extrémnych horúčavách, napríklad na púšti, treba v arabskom svete, alebo v extrémnych mrazoch, napríklad na Sibíri, alebo aj v Antarktide dokonca sa dajú takéto trate postaviť. Samozrejme, že plánuje sa výstavba zatiaľ len v oblastiach, kde aj bude reálne využívaná, lebo zbytočne by sme postavili takúto trať niekde v Antarktide, keď by ju skoro nikto nevyužíval, keďže daný kontinent zatiaľ nie je obývaný. No a ešte spomeniem, že tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať až extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac.
a pri hyperrýchlostnej doprave to bude okolo 1200 km za hodinu, čo je rýchlosť zvuku a takúto rýchlosť nedosahujú ani lietadla pri tej leteckej doprave. Takže tento posledný typ, tá hyperrýchlostná, ešte nie je ešte pripravená, čiže tá je vo vývoji. Je to ešte otázka určite niekoľkých rokov, kým sa bude dať zaviesť do reality. Tam ešte sa nezačalo ani s nejakými prvými testovaniami, ale tento projekt je pripravený, čiže ako v tej papierovej podobe, čiže aj ten sa určite bude realizovať. Ale my sa dnes budeme zameriavať hlavne na tie 4 hlavné typy. Ešte spomeniem, že bezpečnosť je tu na najvyššej možnej úrovni, je tam aj špeciálny systém proti vykoľajeniu, no a čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso. Hlavný pohon bude na elektrickú energiu a to vymyslel pán Junický, na to má aj patent. A teraz úplne tá najpodstatnejšia vec, čo si treba uvedomiť úplne jednoducho. Doteraz napriek tomu, že celkovo v doprave existuje veľmi veľa firiem a spoločností, rôzni autobusoví dopravcovia, železničné, letecké spoločnosti a tak ďalej, tak stále neexistuje ani jedna jediná firma, ktorá by nejako komplexne zastrešovala celé odvetvie. Tak ako napríklad máme rôzne vyhľadávače, Seznam a tak ďalej, ale každý pozná Google a väčšina ľudí ho aj používa, čiže ako náhle sa bavíme o nejakých vyhľadávačoch, čo sa týka internetu, tak skoro každý hneď spomenie Google. Tak takáto firma v doprave absolútne neexistuje a práve Skyway má najväčší potenciál sa ňou do budúcna stať. Jasné, že to nebude trvať pár rokov, ale je to otázka možno 10 rokov a viac, ale ten vývoj tu je veľmi rýchly a všetko sa buduje postupne a ako hovorím, ja som veľmi rád, ako rýchlo to celé napreduje. Takže, prečo Skyway má taký veľký potenciál? V jednoduchosti, v podstate kvôli tomu, že ide komplexne riešiť dopravu ako takú cez tých 5 typov, ktoré som už spomenul, ale teraz ich aj vymenujem, čiže 5. typ je ten hyperrýchlostný, ktorý dnes nebudeme rozoberať, to je otázka ešte niekoľko rokov. A 4 tie základné sú mestská doprava, nákladná, vysokorýchlostná a turisticko-rekreačná, alebo aj inak povedané vyhliadková. Veľmi dôležitá bude mestská doprava, pretože v mestách sú už veľké problémy, hlavne v tých veľkých, vo veľkomestách. Či je to nejaké Tokio, Peking a tie obrovské mesta, Mexiko, kde je veľmi veľa aut a veľa ľudí tam žije, tak tam majú dopravné zapchy na dennom poriadku, ale už s tým majú problémy aj krajiny, trebárs, ako celkovo krajiny, ako v Ázii, India, Čína, alebo aj v Afrike, Nigéria. Nigéria má nejakých 190 miliónov obyvateľov a tam už tiež je tá doprava v katastrofálnom stave. Čiže tá mestská doprava bude riešiť hlavne tú mestskú hromadnú dopravu, ale na tej druhej úrovni nad zemou. Tak ako to dokladá tento obrázok. Je úplne jedno, koľko bude aut stať v tej dopravnej zapche na zemi. Tí ľudia, čo pôjdu ponad tie cesty touto novou Skyway dopravou, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Čo sa týka rýchlosti až do 150 km za hodinu, vzdialenosť do 200 km, čiže hlavne, ako som povedal, bude sa to orientovať na dopravu v mestách. Prípadne sa dajú prepojiť aj dve mesta, ktoré sú blízko od seba vzdialené. U nás by takto mohol byť prepojený Prešov s Košicami alebo Zvolen s Banskou Bystricou a podobne. Čiže do tých 200 km. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak rýchlosť tiež veľmi, veľmi zaujímavá, až do 120 km za hodinu. Budú sa prepravovať takmer všetky tovary,
tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, napríklad aj nerastné suroviny, prosto čokoľvek a aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Čo sa týka nákladnej dopravy, ale aj vysokorýchlostnej, tak tieto trate sa budú budovať aj na veľké vzdialenosti. Samozrejme postupne, najprv to budú desiatky, stovky kilometrov, neskôr aj tisícky. Čiže vieme takto prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, alebo aj celé kontinenty. K tej vysokorýchlostnej spomeniem len to, že rýchlosť bude až 500 km za hodinu, neskôr aj viac a tiež určite pomôže ľuďom hlavne na tie veľké vzdialenosti a na tie rýchle presuny. No a štvrtý typ, turisticko-rekreačná doprava, ktorú budú zabezpečovať takéto unibajky. Toto je dvojmiestný model, ale budú aj iné. Tento dopravný prostriedok bol prvý reálne zostrojený, bol aj odprezentovaný na výstave Inotrans v roku 2016, čiže existuje už takmer 3 roky. No a tiež sa bude používať na krátke vzdialenosti, dá sa to postaviť takmer všade, dokonca tak ako tu vidno na tomto obrázku, ponad rieku, ponad jazero vie takto trať viesť v komplexoch veľkých firiem, na obhliadky miest, v parkoch zábavných, v zoologických záhradách a tak ďalej. Bude tu veľmi pestré využitie. Tu vidíme celý rad dopravných vozidiel, ktoré už boli vyrobené. Toto sú pre osobnú dopravu, čiže toto všetko sa postupne skonštruovalo. Ako som povedal, prvý bol tento unibike, no a potom prišiel unibus a ďalšie dopravné prostriedky. Čiže tento projekt je úplne inde, ako keď som ja začínal pred 3 rokmi. Ani jeden z týchto dopravných prostriedkov neexistoval. Až v novembri 2016 vlastne bol spustený prvýkrát tento unibike. A ja som v projekte od júna 2016. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak tam zatiaľ fungujú tieto dva dopravné prostriedky. Unitrack a Unitrans. Toto je niečo ako dopravník. Momentálne sa dokončuje výstavba nákladnej kontajnerovej trate, čiže aj takéto kontajnery, ako sú tu dole na obrázkoch, sa budú dať prepravovať takouto dopravou. Čo bude úplne super, pretože to podporí aj obchodovanie medzi krajinami a ja verím, že sa raz dočkame takejto trate až z Ázie, niekde z Číny do Európy a tie kontajnery, ktoré teraz vozíme na lodiach, tak budeme prepravovať po takýchto nákladných tratiach od Skyway. Čo sa týka tohto projektu, tak je to veľmi široká tematika. Samozrejme, že základom sú tie trate a dopravné prostriedky, ale Skyway vyvíja aj ďalšie veci, ktoré či už priamo alebo nepriamo súvisia s dopravou. Budú sa budovať aj takéto strunové mosty, jednak pre ľudí aj pre auta. Taktiež zostrojili takýto dron, ktorý bude pomáhať pri výstavbe v ťažko dostupných terénoch, ale napríklad sa bude dať používať aj na záchranárske akcie, stavebníctve a tak ďalej. To využitie tiež tu bude rôzne. Taktiež ďalším svetovým unikátom je takýto elektromobil pre zdravotne postihnutých. Ten je výnimočný v tom, že človek na invalidnom vozíku vie cez kufor vojsť do toho auta a vie potom ovládať ten automobil ako z pozície šoféra. Čiže tam nie je sedadlo, ale s tým invalidným vozíkom sa tam zacvakne a potom to môže ovládať. Čiže zatiaľ nič podobné žiadna firma doteraz nevyrobila.
Vyvíjajú aj ďalšie veci, nie všetko tu je zobrazené, len aby bola lepšia predstava, čo všetko tvoria a čo všetko postupne chcú uviesť na ten trh, nielen v doprave, ale možno aj v iných odvetviach. Na to, aby to všetko mohlo vzniknúť, tak bolo potrebné vybudovať ekotechnopark. Ten slúži ako také vývojové predvádzacie, testovacie a certifikačné stredisko. Čiže najviac vecí sa odohráva práve tu. Je to postavené v mestečku Marina Gorka v Bielorusku na rozlohe 36 hektárov. Toto je prvotný plánik ešte z roku 2013, kedy sa plánovali vybudovať tri trate, nákladná, mestská a vysokorýchlostná, ale povedal by som, že predstihli sme aj ten plán, pretože teraz sa stavia aj tá kontajnerová trať, je tam postavená aj ľahká trať pre špeciálny dopravný prostriedok Univind, čiže oveľa viac je v skutočnosti postavené v tom ekotechnoparku, ako bolo pôvodne plánované. Čo je super, pretože väčšina firiem funguje inač, majú nejaký plán a nevždy ho vedia splniť. Čiže Skyway bežne vyvíja veci, ktoré prvotne ani neboli plánované a to sa mne veľmi páči. Tu je ešte taká história o obrázkov, ako postupovala tá výstavba postupne v čase. Čiže ako som povedal, prvý bol ten Unibike, potom tento na jar 2017 14-miestný Unibus, no a potom prišli aj ostatné dopravné prostriedky. Úplne posledný bol vyrobený tento vysokorýchlostný dopravný prostriedok, ktorý bol prvýkrát odprezentovaný na výstave Innotrans v Berlíne, ktorá sa konala v septembri minulého roka. Samozrejme, že a ja som sa osobne zúčastnil a nie len ja, ale všetci sme boli ohromení jednak tým dizajnom a aj tým luxusom, ktorý daný dopravný prostriedok poskytuje, pretože má také vychytávky, ako je napríklad aj masáž sedadla, čo určite nie je štandardom pri doprave akejkoľvek. No a samozrejme je tam aj vyhrievanie sedadla, dá sa nastaviť klíma, osvetlenie. Každý má pred sebou dotykovú obrazovku, kde si vie pozrieť nejaký nový film alebo pustiť obľúbenú hudbu. Taktiež tam je zabudovaná webkamera, čiže vie byť spojený aj s rodinou alebo so známymi, napríklad cestou na dovolenku. Čiže fakt takýto dopravný prostriedok pôsobí skoro až ako vesmírna raketa a dokonca jeden taký článok aj bol napísaný v jednom časopise, čiže určite všetci, čo to videli na vlastné oči, tak zostali v nemom úžase a teraz cez víkend ja verím, že tento daný prostriedok uvidím prvýkrát aj v prevádzke. Takže už sa teším, rovno prechádzam, inak na tej výstave bol vystavený aj tento trojsekciový unikár, ktorý bude slúžiť na mestskú dopravu, no ale dokončím myšlienku, čiže teším sa na Ecofest, ktorý sa bude konať už túto sobotu v Bielorusku, ja akurát zajtra cestujem do Minsku, do hlavného mesta Bieloruska, a v sobotu tam bude, dá sa povedať, najväčšia udalosť tohto roka, čo sa týka Skyway projektu. Už štvrtý ročník Ecofestu, ktorý sa odohráva priamo v Ecotechnoparku. Minulý ročník bol významný v tom, že až okolo 2000 ľudí malo možnosť sa povoziť na jednom z daných dopravných prostriedkov. No a čo mám teraz informácie, tak všetci budeme mať tú možnosť sa na tom previesť. Čiže či tam bude 6 tisíc ľudí alebo akýkoľvek počet, tak každý sa prevezie aspoň raz na niektorom z daných dopravných prostriedkov. Niekto možno bude mať šťastie aj na viac tých jazd.
No a mali by sme vidieť aj v tej prevádzke ten vysokorýchlostný model, čo doteraz ešte neexistuje ani žiadne video, takže budúci týždeň v stredu potom určite budem o tom informovať a ukážem aj fotky, prípadne nejaký odkaz na nejaké video. Keď sme pri videách, tak dám dole ešte do chatu jedno video, ktoré najlepšie predstavuje daný projekt a práve väčšina tých záberov je z daného ekotechnoparku, čiže tam už tá doprava funguje, sú postavené testovacie trate a je možné vidieť na vlastné oči tú technológiu v prevádzke. Ja som sa osobne viezol na tomto dvojkoľajovom 48 miestnom minibuse, no a uvidíme, že na čom sa povozím už tento víkend, čiže konkrétne v sobotu. Potom tu sú fotky s tými najdôležitejšími ľuďmi z daného projektu. Samozrejme, že najviac si cením osobné stretnutie s pánom Junickým. Je to fakt človek s veľkým srdcom a jeho taká hlavná myšlienka je vybudovať najprv tú dopravu na Zemi. Následne má už pripravený aj vesmírny projekt, ktorý bude o tom, aby sa vyvážal škodlivý odpad zo Zeme do vesmíru a tam sa má likvidovať. No a v konečnom dôsledku jeho takým vyšším cieľom je záchrana planéty. Jednak bavíme sa o SkyWay ako ekologickom projekte, a ďalšia vec, aj ten vesmírny projekt je takto nastavený, takže ja verím, že o pánovi Junickom sa raz budú učiť deti aj v školách a sám som zvedavý, ako sa to celé bude vyvíjať. Ďalšou veľkou výhodou, ktorú ponúka SkyWay dopravný systém, je to, že na každú koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva dopravné typy, pretože sa využíva závesný systém a návesný. Zo spodu je to na tej koľajnici zavesené, z vrchu položené. Tu je napríklad v popredí zo spodu mestská doprava, pozadí zo spodu nákladná doprava, z vrchu je vysokorýchlostná, ale treba nákladná kontajnerová doprava môže byť aj z vrchu, aj zo spodu, čiže dá sa to akokoľvek kombinovať. Samozrejme, že to pôjde oboma smermi. A celý ten systém je plne automatizovaný, čiže nebude tam sedieť ani žiaden šofér a všetko bude ovládané počítačmi, satelitmi a tou najnovšou technológiou, ktorú v súčasnosti máme na tomto svete. Tento obrázok veľmi dobre ukazuje, že fakt tento dopravný inovatívny systém sa dá postaviť takmer kdekoľvek, dokonca aj na tej púšti, a preto celý arabský svet, to sú krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, tak už prejavili záujem o SkyWay projekt a chcú stavať tieto trate. Najväčší záujem je zo Saudskej Arábie a z Emirátov. Teraz sa hlavná pozornosť sústreďuje na Emiráty a k tomu si tiež neskôr povieme ešte trošku viac. Ešte spomeniem, že nie je potrebné ani budovať inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. To, že SkyWay je ekologický projekt, som už spomínal. Je to fakt jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, čiže nebude ho nejako znečisťovať. A aj vďaka tomu je možné SkyWay postaviť dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá jedna doprava alebo každý jeden dopravný systém, ktorý v súčasnosti existuje. Takže práve aj z pohľadu tej ekológie, čiže keďže už máme dosť zničenú tú planétu a je na čase niečo robiť pre jej záchranu, tak je SkyWay projekt kľúčový a dokonca SkyWay spoločnosť už nadviazala spoluprácu aj s OSN, čiže nie s hociakou organizáciou, ale priamo z OSN,
a budú pomáhať práve v týchto eko otázkach aj ohľadom toho vesmírneho projektu a tak ďalej. Čo sa týka otázky bezpečnosti, tak Skyway sa dá jednou vetou zhrnúť ako najlacnejšia, najrýchlejšia, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia a najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Tá bezpečnosť bude samozrejme prvorada. Dokonca to bolo porovnávané treba s automobilovou dopravou, kde Skyway je až 10 000 krát bezpečnejší. Už len tým, že táto doprava bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Sú tam tri hlavné dôvody, prečo je tomu tak. Poprvé, nehrozí zrážka s dopravnými prostriedkami, pretože, ako som povedal, skoro celá dopravná infraštruktúra sa sústreďuje na zemi, autobusy, vlaky, električky, auta a tak ďalej. Čiže tam je vylúčená akákoľvek zrážka. Taktiež je vylúčená zrážka s chodcami. A po tretie aj so zvieratami, pretože aj u nás sa stáva bežne, že skočí jeleň, srna, diviak, pes pod auto a hoci kedy to končí aj dosť tragicky. No a tieto veci tu vôbec nehrozia. Naviac je tam ešte ten špeciálny systém proti vykoľajeniu a len ten sám o sebe tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Jedným z cieľov spoločnosti Skyway je práve začať znižovať nepríjemné štatistiky úmrtí. Napríklad aj na cestách ročne zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí a veľmi veľa má trvalé následky celkovo pri rôznych dopravných nešťastiach. Takže určite aj preto ten Skyway si verím, že nájde to pevné miesto medzi súčasnými dopravnými systémami, keďže tá bezpečnosť je fakt dôležitá. Teraz už prichádzame k jednotlivým projektom. Celkovo už je vyše 200 projektov rozpracovaných po celom svete. Ten záujem o danú technológiu neustále rastie. Tu sú vypísané výhody, ktoré nám ponúka dopravný systém Skyway, čiže veľmi nízke náklady jednak na výstavbu, ale aj na prevádzku. Napríklad nízka energetická náročnosť, plnú automatizáciu som spomínal, vysokú rýchlosť takisto. Ďalšia vec bez negatívnych vplyvov na človeka. No a veľmi dôležité je aj rýchla návratnosť investície. To zaujíma hlavne investorov, ako rýchlo sa im vrátia náklady, keď chcú postaviť takéto trate, tak pri mestskej trase by to malo byť za nejaké 3 roky a pri vysokorýchlostnej zhruba nejakých 7 rokov, čo je veľmi dobrá doba návratnosti, pardon, v porovnaní napríklad s výstavbou diaľnic, železnic alebo aj metra, čo sú oveľa drahšie dopravné systémy, a tam je návratnosť 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo tá doprava je v takom zlom stave a z roka na rok sa zhoršuje, pretože mnohé krajiny si nemôžu dovoliť stavať nové diaľnice alebo nové železnice, či niekde metro. Aj my na Slovensku asi nikdy nebudeme mať postavené metro, ale takéto trate by sa nám určite zišli, hlavne v Bratislave a postupne aj v ďalších mestách na Slovensku. Čo sa týka, budú sa budovať aj líniové mestečka, čiže nie len tie trate, ale komplexne tá infraštruktúra. Napríklad majú v Abu Dhabi takýto púštny ostrov, ktorý sa celý dá zazelená a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Jednak to bude všetko navzájom poprepájané v rámci ostrova, ale aj s pevninou. Dokonca tie prestupné stanice sú zároveň polifunkčné budovy a tam sa bude aj bývať. Čiže ľudia si tam budú platiť prenajmy bytov a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Takže je to spojené aj s developerskými projektami. A takéto líniové mestečko má v Abu Dhabi vzniknúť do roku 2030, kedy už vlastne komplexne to bude postavené.
Samozrejme, že tie trate sa budú budovať oveľa rýchlejšie, ako vybudovať celé takéto mesto, líniové mesto alebo inteligentné mesto, po anglicky aj smart cities, ale ten pohľad bude určite úžasný, pretože pán Junický by chcel dosiahnuť to, aby sa ľudia naspäť vrátili viac k prírode. Aby nám prekvitala zeleň a príroda v takýchto mestách alebo v obydliach, a kde bude minimum nejakých asfaltových ciest a určite tam bude lepší, zdravší a hlavne čistejšie ovzdušie a lepší život pre tie ďalšie generácie. Čiže toto je jeho myšlienka. No a spomeniem aj tie Emiráty, keďže tá hlavná pozornosť sa teraz sústreďuje tam. Tam je veľmi veľký záujem a každý dobre vie, že v Emirátoch sú peniaze a majú tam veľa peňazí a hlavne tam inak veci fungujú ako napríklad u nás v Európe alebo treba v Austrálii, kde tiež už sú veci rozpracované, ale v Emirátoch to majú na starosti kráľovské rodiny, respektíve tí šejkovia. Tam je veľmi dôležitý tento pán Mohamed bin Rashid Al Maktoum. On je z kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov, jeden z najbohatších ľudí na svete. Jednak je vládca Emirátu Dubaj, zároveň aj viceprezidentom krajiny a premiérom krajiny, čiže dá sa povedať, že jeden z najdôležitejších ľudí v celých Emirátoch. No a jemu sa veľmi páči celkovo táto nová dopravná technológia Skyway. Už podpísal prvé projekty, čiže dokonca boli vyčlenené peniaze už aj zo štátneho rozpočtu celkovo na inovovanie dopravy v Emirátoch a jeden z tých hlavných projektov má byť aj Skyway, čiže už to majú dokonca tie dopravné prostriedky označené aj vlastnými značkami. Samozrejme, že to v tých Emirátoch už bolo aj medializované v rôznych médiách, v novinách, časopisoch a aj cez sociálne siete. Ja som mal tú česť osobne vycestovať do Dubaja v máji tohto roku. Tam sa začalo budovať inovačné centrum v Emiráte Šaržah. Je to hneď vedľa Dubaja, len niečo vyše 30 kilometrov. Boli sme sa tam pozrieť na jeden deň. Čiže toto sú reálne zábery, ktoré som fotil mobilom. No a teraz sa tam dokončuje 400-metrová trať testovacia, pretože napriek tomu, že tie testovacie trate sú mnohé už dokončené v tom ekotechnoparku v Bielorusku, tak čo sa týka toho, certifikácia tam bola spravená v Bielorusku, ale v Emirátoch je potrebné urobiť novú certifikáciu, predsa len tam majú úplne inú klímu. Takže tým pádom Skyway musí dokázať, že táto technológia bude fungovať aj v Emirátoch. Ako náhle sa dokončí tá prvá trať, začnú sa skúšky, testy a prebehne certifikácia. Následne sa ide budovať 15-kilometrový úsek mestský, ktorý je podpísaný a ktorý pôjde cez centrum Dubaja. Čiže to bude prvá reálna trať, ktorá bude postavená a má sa začať budovať buď koncom tohto alebo začiatkom budúceho roka. Čo sa týka toho inovačného centra, tak sprevádzal nás tam pán Junický. On nám vlastne vysvetľoval, ako to všetko prebieha v tých Emirátoch. O tom tiež sa dá dočítať na internete, aj video je zverejnené, čiže tieto informácie sa dajú dohľadať. Tu ešte je v strede taká koláž, aký je plán, ako bude vyzerať to inovačné centrum, a to už je aj realita, ako sa to postupne buduje. Čiže tie Emiráty určite budú dokončené medzi prvými,
A čisto len v Emirátoch sú dohodnuté projekty za vyše 10 miliard dolárov. Čiže je tam dosť čo stavať, no a samozrejme potom, keď sa už postaví prvá trať alebo prvé trate v Emirátoch, tak potom určite sa ten záujem aj z ďalších krajín podstatne zvýši a ja som o tom presvedčený, že potom sa doslova o to začnú byť krajiny rôzne, ktoré budú chcieť byť medzi prvými, aby takéto trate mali postavené u nich. Čo sa týka nejakých dôležitých dokumentov alebo rôznych certifikačných vecí, tak veľmi dôležitý bol dokument, ktorý spoločnosť získala vo februári roku 2016. Priamo Ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu a samozrejme, že to veľmi pomohlo aj čo sa týka dôveryhodnosti celého projektu. Firma disponuje už viacerými významnými certifikátmi, či už je to ISO 9001, ISO 14001 alebo ISO 40001. No a samozrejme, že už boli aj tie rôzne dopravné prostriedky certifikované. V podstate myslím, že už všetky okrem toho vysokorýchlostného modelu. Prvé boli certifikované dvojmiestný Unibike a 14-miestný Unibus. A stalo sa tak v decembri roku 2017. No, čo sa týka toho, doteraz sme sa na celý projekt pozerali z pohľadu zákazníkov alebo nás cestujúcich, keď sa raz na tom budeme voziť, alebo aj čo to priniesie celkovo ľudstvu alebo našej planéte z pohľadu hlavne tej ekológie. Ale je tu spojená s týmto projektom aj veľmi zaujímavá príležitosť, ktorá sa týka vlastne všetkých ľudí, čiže je to otvorené širokej verejnosti a je veľmi málo projektov, ktoré hlavne v takomto veľkom meradle boli dostupné bežným ľuďom. Čiže toto je fakt, dá sa povedať, príležitosť, ktorá prichádza raz za život. Či si to niekto uvedomuje alebo nie, ja verím, že o niekoľko rokov každý pochopí, len pre väčšinu už potom bude neskoro, keď sa budú chcieť zapojiť o niekoľko rokov. Čiže teraz sa rozhoduje o tom, či človek vidí ten obrovský potenciál v tomto projekte a chce na ňom participovať a chce byť spoluinvestorom, čiže chce finančne podporiť túto myšlienku, túto technológiu. Momentálne sa predávajú podiely danej spoločnosti. Všetci, čo to podporujeme, máme priamo majetkovú účasť v spoločnosti Skyway. V podstate všetci sme spolupodielníci alebo spoluvlastníci danej technológie. Firma predáva balíky podielov, sú rôzne balíčky. Momentálne nám končí 13. etapa, celkovo je 15 etap tej startup fáze, pretože stále sme v prípravnej fáze pred tým hlavným vstupom na trh a preto sú tieto podiely oveľa väčšej zľave ako potom, keď už firma vstúpi oficiálne na trh a neskôr aj na burzu, tak tie podiely, ktoré potom už budú reálne obchodovateľné akcie, budú podstatne drahšie a tí ľudia, ktorí si to budú kupovať napríklad o rok, o dva, respektíve priamo na tej burze, tak to budú už kupovať za oveľa väčšie peniaze. Momentálne sa predávajú rôzne balíčky. Toto sú špeciálne ponuky, kde sa investuje treba 3x po 1000 dolárov alebo 2x 300 dolárov. A potom sú dva hlavné spôsoby. Splátkové balíčky a jednorázové programy. Splátkové balíčky sú dostupné fakt, že pre všetkých ľudí. Veľká výhoda je, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Začína to od sumy 25 dolárov, čo si môže dovoliť v podstate skoro každý. Čiže 25 mesačne 50, 100 alebo 200 dolárov, to sú 4 také základné balíky. No a pre väčších investorov
Sú aj väčšie možnosti, $500 mesačne, $1000, $2500 alebo aj $5000 mesačne. Ja najradšej približujem ten $200 balík, ktorý stále patrí medzi najviac predávané alebo kupované na Slovensku. Čiže mesačná splátka je $200, dokopy je 10 splátok, čiže celková investícia je $2000. Ako náhle to investor postupne splatí, môže samozrejme aj skôr, nemusí to splácať 10 mesiacov, je to na ňom. A ak to celé splatí, tak získava 72 000 podielov od spoločnosti Skyway. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, reálna hodnota taká ešte nie je. To sa plánuje, keď pôjde firma na burzu, tak chcela by vstupovať s tým $1 ako vstupnou cenou. Čo sa týka toho, je tu ešte jeden údaj číselný a to je 36, to je vyjadrená zľava alebo diskont koeficient, čiže zľava je tu 36, to znamená, že 36 násobne kupujeme lacnejšie každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Poviem to aj inak, za každý investovaný dolár pri tomto balíčku dostávame až 36 podielov, čiže ako keby sme za dolár získali $36 v budúcnosti minimálne. No a ak tento projekt bude stále úspešnejší, tak potom cena akcií na burze bude rásť a môže to byť najprv pár dolárov, potom pár desiatok dolárov a možno aj pár stoviek dolárov. Samozrejme to ukáže až čas. Zbytočne o tých cenách špekulovať, ale určite potenciál tu je obrovský. Verím, že to je všetko zrozumiteľné. No a tie ďalšie možnosti sú jednorazové programy. Tie sú prioritne určené pre veľkých investorov. Tie balíky sú od sumy $25 000, $50 000, $100 000 alebo $150 000. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava. Čiže tým viac podielov. Ale dá sa investovať aj jednorazovo napríklad 2500, 3500, 500 a podobne. No a pozrieme sa ešte aj na garancie a istoty. To ľudia najradšej počúvajú, aj keď treba si uvedomiť, že každé investovanie so sebou prináša aj nejaké rizika. Samozrejme, že tu je to riziko už oveľa menšie ako pred 3 rokmi, pretože ten projekt, ako som povedal, veľmi rýchlo napreduje a v podstate už všetko je vymyslené a v podstate vyvinuté. Jediná posledná vec zostáva a to postaviť reálne trate postupne v jednotlivých krajinách po celom svete a to je v podstate všetko. Celá technológia bola ohodnotená na sumu $400,8 miliardy, čiže to je vlastne celé duševné vlastníctvo, celé know-how danej spoločnosti, ako som povedal, komplet celá technológia, všetky patenty sú tam zahrnuté a tak ďalej. Všetko je právne podchytené, samozrejme zákonné a legálne. Sú tu 3 dôležité zmluvy, klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Je tam uvedené aj, že kupujú sa podiely od spoločnosti Euroasia Rail Skyway Systems Holding s nominálnou hodnotou $1, ako som aj povedal. Každý investor je zapísaný do registra všetkých investorov, ktorý nie je síce verejný, pretože je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. No a tu už len spomeniem, že už je vyše 400 000 investorov z vyše 200 krajín. Tento počet každým dňom rastie a ten záujem je stále väčší a väčší. Úplne na záver chcem poukázať na to, prečo je vždy investícia najvýhodnejšia v tej startup fáze, keď ešte firma nie je oficiálne uvedená na trhu. Platilo to vždy pre všetky firmy, pretože v tej fáze ešte nie sú známe. Samozrejme, že
Nie každý sa o tom dozvie, pretože keď niečo vzniká, tak nie je ani taká reklama o tom, ani sa o tom nehovorí toľko v médiách, ale všetci poznáme tieto spoločnosti, Google, Apple, Microsoft a ďalšie, mnohé tu ani nie sú. Ja veľmi rád dávam do pozornosti príklad Apple, ten pozná snaď každý. Vznikol v roku 1976 troma zakladateľmi a jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý dostatočne nedôveroval celému projektu a po dvoch týždňoch svoj 10% podiel odpredal za $800. Avšak, keby si ten podiel nechal, tak daný podiel by mal v súčasnosti hodnotu 55 miliard dolárov, respektíve on aj má, len už ho nevlastní Ron Wayne. Pravdepodobne si túto svoju osudnú životnú chybu vyčíta dodnes, ale nie je to podstatné. Podstatné je to, že každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Ak sa vám tento projekt páči, kľudne aj keď to pozeráte zo záznamu, a máte záujem sa na ňom zúčastniť a chcete prispieť k tomu, aby sa to celé dobudovalo a postavili tie reálne trate a potom, aby ste vy z toho profitovali, pretože firma bude vyplácať dividendy každoročne všetkým svojim investorom, plus neskôr bude možné aj obchodovať s danými akciami, tak určite odporúčam, aby ste čo najskôr kontaktovali ľudí, ktorí vám poslali tento webinár. No a z mojej strany je to všetko. Ja ďakujem za pozornosť. Teším sa do Minska, do Bieloruska na Ecofest. No a určite o týždeň prinesiem jednak nové fotky, nové materiály a hlavne aj kopec nových informácií. Čiže verím, že budúci týždeň bude veľmi zaujímavý a sám som zvedavý, čo všetko sa dozvieme v Bielorusku. Takže z mojej strany fakt všetko. Prajem krásny dobrý večer a o týždeň bude znova webinár. Takže